Tak zdravím vás, Paťo Nemec z Piešťan. Predstavujem sa na medzinárodných majstrovstvách Volkswagen Golf Castrol Cup pri veľmi významných pretekoch na slovenskom Slovakia ringu pri majstrovstvách sveta VTCC a ETCC. Chcem všetkých fanúšikov pozdraviť, dúfam, že nám dneska druhý závod vyjde a dúfam, že mi budete držať palce. Tak moja príprava spočívala v malom tréningu. My máme zakázané s týmto vozidlom veškeré testy, takže mesiac pred závodami vlastne nemôžeme ani testovať, takže tá príprava nebola nejak intenzívna, ale dúfam, že časový harmonogram druhých závodov nám umožní to, aby sme aspoň spravili nejaký test s iným autom. No po včerajšom štarte, ktorý mi moc nevyšiel, som sa z 20. miesta prebojoval na 10. Takže dneska zase bude štart z 10. miesta a budem sa snažiť po prvých kolách teda byť čo najviac vpredu. Svojím výsledom včera skončil 9. a 10. Po štarte sme sa prepadli z 10. miesta, myslím na 14. A v prvom kole myslím, že som zostal na nejakom 6. mieste, takže som si tam udržiaval tú prednú pozíciu, držal som krok vlastne s celou špičkou štartového pola, takže si myslím, že ten začiatok bol, nakoľko bol zlý, tak sa to vyvinulo vlastne docela dobre. Tak Brno poznám asi tiež dobre ako Slovakia ring, tak dúfam, že sa mi podarí tam uspieť čo najlepšie a zabojovať o prvé 3 pozície.